Ahojte, milé ženy. Vítam vás pri druhom dni našej narodeninovej oslavy Feng Shui, čo je môj snový projekt, kde spájam čínsku astrológiu, Feng Shui, girl power a holčičí záležitosti pod jednou krásnou striežkou. Dnes sa pozrieme na osobné horoskopy v roku 26. Včera sme sa bavili o tom, aký je tento rok rýchly a náročný, s tým jeho dvojitým yangovým ohňom. Ja viem, že je to otravné to furt opakovať, ale aspoň sa vám to zapíše do myslí, čo robí ten yang, keď to je dvojité, keď tam je kumulácia, keď tam je oheň. Či už je to obrovské sucho, ktoré zažívame v prírode, požiare po celom svete, tak reaktivita, vznetlivosť ľudí, alebo aj politikov v spoločenstvách, ktorí sa honia, naháňajú iba za vlastným úžitkom. Tak to asi bolo vždycky, vieme, ale v tejto dobe, kedy vidíme, aký je následok honby za bohatstvom, egom a mocou, ničivý a devastujúci nielen pre ľudí a komunity a spoločenstva, ale aj pre prírodu a našu budúcnosť, je to o to kritickejšie. No, o tom sme sa bavili včera a dnes to bude o vás, o horoskopoch, o tom, možno vysvetlení, prečo sa vám dejú veci, aké sa vám tento rok dejú a čo za to môžem. Ja pracujem, keď robím pre niekoho výklad, osobný výklad horoskopu, tak pracujem primárne s čínskou astrológiou, ktorá dokáže krásne popísať desivé, znejúce mandarinské výrazivá tých hviezd, ktoré nás ovplyvňujú. V kontexte vzťahu Yinu a Yangu, 5 elementov a tejto symboliky. Milujem tieto metafory. A v tom spočíva, povedzme, nejaká moja kvalita. Že to, čo si vygooglite, alebo vám to ChatGPT dá, keď sa pýtate, aký je váš rok z čínskej astrológie, tak vám tam vykydne hromadu informácií, povedzme to slušne, ale ja mám prax, ja mám skúsenosti desiatok žien, ktorým som tieto horoskopy robila za posledné roky a dokážem tam nájsť koncept a kontext a prerozprávať to. No, ak ste si niekde čítali svoj horoskop na rok 26, tak ste sa možno dočítali, že to budú mať zlé potkany, pretože rok koňa je v protiklade k tomuto znameniu. No, asi by som nechala tak, ako to rozliční iní ľudia popisujú. Ja sa priznám, že mne nie je úplne blízky koncept veľmi známeho Joeyho Yapa, asi najznámejšieho človeka, ktorý obrovským spôsobom spopularizoval Feng Shui po celom svete. Ale ako nič proti jeho odbornosti nemám. Je to úžasný človek, že takto sa vypracoval, veľmi mu fandím. Ja som iba rada, že Feng Shui a čínska astrológia, horoskopy a náhodou budúcnosti sa takto dostal do popularity a do pozornosti miliónov ďalších ľudí. Ale to, ako to popisuje on, ja tam necítim akoby spriaznenosť. Pozrite, ja som mladá, biela žena v najlepších rokoch. Moje životné témy sa hýbu okolo môjho manžela, mojich detí, okolo rozvoja ich schopností, okolo lásky a sebalásky. Riešim ženské témy, uplatnenie ženy v tomto svete, naše práva a možnosti. A to je to, čo mňa pritiahne, keď niekto hovorí mojim jazykom. A pokiaľ sú toto veci, ktoré zaujímajú aj vás, a nie je tam taký ten drive na úspech a rozvoj a dosahovanie cieľov a proste takéto veci, tak ste u mňa správne a ja vás tu vítam na druhom dni. Tak. Včera som mala na sebe oblečené to isté ako dneska. Musím povedať, že tento môj čierny outfit, ešte mám čierne legíny, leopardi ponožky, keď sme pri tom, nosím už 8 mesiacov primárne. Mám samozrejme nejaké iné obmeny, trebárs čiernu sukňu s bielými bodkami, ale v tej čiernej sa tento rok cítim
taká upokojená, harmonizovaná. Prečo o tom hovorím? Pretože aj obliekanie súvisí s energiou toho roka i s horoskopom. Ono obliekanie súvisí aj s tým, aké je vaše znamenie, pretože každé znamenie má iný prístup k móde. A toto je vec, ktorej by som sa chcela viacej venovať. Ale chcem len povedať, že i tým, čo nosíme, môžeme harmonizovať náš život. A to v zmysle toho, že konkrétne, keď sme teraz v tom roku ohnivého koňa, jeho elementy sú oheň a oheň a oheň proste. A to, čo na sebe nosíme, nám pomôže vyrovnať sa s tým tlakom, ktorý na nás ten rok dáva. Čierne oblečenie alebo čierna farba konkrétne patrí do opačného elementu, než je oheň, patrí vode a tým človeku prináša upokojenie. Ja som to neurobila nejako zámerne, že som svoj fialový výrazný šatník tento rok preštelovala na čierne, celočierne outfity, ale prišlo mi to úplne mimovoľne. A môžem vám povedať, že od tej doby, kedy nosím doma čiernu, ktorú som nenosila roky, pretože v puberte, v tom mojom ohnivom období som chodila celá v čiernom, práve aby som sa tiež vysporiadala s tým obrovským ohňom, ktorý vo mne bol. A po tých mojich punkerských rokoch som čiernu vyradila z šatníka a dala tam farby, ale teraz mi to robí hrozne dobre. Takže, keď už sme pri tých osobných záležitostiach, tak skúste popremýšľať nad tým, v akom oblečení sa cítite dobre vy. A v akom oblečení sa cítite najlepšie sama sebou a je vám dobre. A teraz nehovorím ako o nejakých strihoch, alebo trendoch, alebo tak podobne, ale nejaké konkrétne kúsky, ktoré vás bavia. A chcem vás ponúknuť. Poďme sa zachovať, poďme si úctiť, že máme toho koňa a poďme si pripomenúť, ako ste sa vždycky túžili obliekať a nerobili ste to, pretože ste si asi ako všetky ženy mysleli, že ste príliš tučné, staré alebo iným spôsobom postihnuté, tak ako nám tu vraví spoločnosť, pretože žena, ktorá nemá miery 90, 60, 90, urobené nechty, vlasy, make-up a čokoľvek iné úpravy kozmetické, tak proste nie je dosť dobré, aby mohla chodiť oblečená nejakým spôsobom. Vykašľať sa na tom. Ten trend autenticity, ktorý tu máme a návratok prirodzenosti, nám nevraví, aby sme išli na plastickú kliniku a nechali si zmeniť naše telá. To, že vám to niekde podsúvajú, je presne to, ako som to vravela včera, že to je ten trend toho ohňa, ktorý do nás tlačí to, ako by sme mali vyzerať podľa niekoho iného. Vykašľať sa na to. Poďte zostávajúcu polovicu tohoto roku si vstúpiť do svojej odvahy, vziať si späť svoju moc, ako sa to hovorí, a obliekať sa proste viacej podľa seba. A vykašľať sa na to, že je to nejakým spôsobom neadekvátne situácii, veku, veľkosti vašej postavy. Naštvať. Nie je nič krajšie, než stretnúť ženu, ktorá je viditeľne sama sebou, nech má akúkoľvek veľkosť, farbu vlasov alebo čohokoľvek, či je namalovaná alebo nie je, ale vyžaruje z nej tá spokojnosť. A oblečenie je pre nás, ženy, pre ľudí, by the way, vždycky to boli muži, ktorí sa viacej čechrali a zdobili, alebo samčekovia v tom životišnom svete, než samičky. Ale vždycky je to skvelé, keď takéto človeka stretnete. Nemám liš pravdu? No, ale aby som sa vrátila späť k tým horoskopom, tak na prvom mieste by som chcela uviesť na pravú mieru koncept toho, že ja neverím tomu, že keď je nejaké ročné znamenie, v tomto prípade ten konkrétny kôň, a naproti nemu je nejaké iné znamenie, naproti koňovi je potkan, že to je to znamenie, ktoré bude trpieť. A tiež si nemyslím, že len preto, že je to rok koňa, tak znamenia, ľudia narodení v znamení koňa budú mať úžasný rok, budú mať prestrený červený koberec počas celého toho roku, že všetko sa im bude dariť. Nie. I kone to môžu mať na prd, i potkane to môžu mať super. Veľmi záleží, ako sa postavíte k situáciám, ktoré sa vám dejú. A ešte lepšie je vedieť,
možno odkiaľ vietor zavanie a čo vás akým spôsobom ovplyvní. Preto je skvelé pozrieť sa na svoj ročný výhľad. Ak ste zmeškali svoj ročný horoskop v januári, v februári, tak teraz pri príležitosti, mám tam morčárový bordel, pri príležitosti polovice roku je skvelé to urobiť tiež. Pretože máte teraz tú výhodu, že ja vám porozprávam to, čo to pre tie znamenia prináša a vy sa môžete obhliadnúť a dá sa do svojich súvislostí, pretože už máte polovicu roku toho koňa za sebou. A skvelá vec je, že vám ešte stále zostáva druhá polovica roku, kedy sa už môžete zariadiť lepšie. Malú sekundičku, ja idem zobrať morčatám ten domček. Pretože robia veľký randál. To je chytrenka. Kví, kví, kví. To máš prvý. Tak, teraz ste videli neporiadok okolo mňa. Nebudem to ani vystrihávať, pretože to je realita. Moje pracovné miestočko je tu kútik v izbe mojich detí. A pretože máme letný režim, stále chodíme niekam na výlety, na kúpalisko, tak toto vyzerá proste, ako to vyzerá. A mne je to už jedno. Po tých rokoch je mi to jedno. Buď by som to všetko vyhádzala von oknom, alebo spálila, čo nie je ekologické, alebo by som to mohla upratovať a stratila by som na to minimálne hodinu každý druhý deň. Tak som sa na to naučila povzniesť. Netušila by som, že sa mi to niekedy podarí, ale je to tak. Dobre. Takže určite budem veľmi vďačná, ak budete komentovať do komentárov nižšie, aké ste znamenie, aký máte rok, čo najviac sa vám z toho akoby zatiaľ vrilo do tej pamäte, čo vás potešilo, prekvapilo, čo sa vám podarilo, možno čo nebolo úplne pozitívne, ako chcete zdieľať. A tiež nejaké vaše ako aha momenty, keď vám niečo vysvetlím, vy to pochopíte a tak podobne. Tak, poďme na tom. Tak, ja som včera ešte hovorila o koncepte energetických typov, toho, ako sa tieto tri typy, ktoré v čínskej astrológii rozlišujeme, aký majú vzťah energii toho roku. Máme yinových, yangových ľudí a harmonické typy. A vlastne to nám vraví, že čím viacej yangu máte vo svojej konštitúcii, tým vám robí lepšie aktivita, rýchlosť toho života všeobecne. Je tam akoby rýchlejší mentálny aspekt. Ste proaktívni, hej? Možno aj akoby viacej fyzicky založení, že ste proste viacej v pohybe. A títo ľudia to majú v tomto roku oveľa jednoduchšie ako tie ostatné typy. A ako poznáte, aký je ten váš typ? Ak ste narodené v yangovom roku, yangovom mesiaci, tak tam máte ten yang. Yangové znamenia sú potkán, tiger, drák, kôň, opica, pes. A ak ste narodené v roku a máte zároveň i toto mesačné znamenie, tak tam ten yang máte. A bližšie si to môžete pozrieť na mojich stránkach, dávam tam odkaz, je tam pre každé znamenie napísané, v akom roku je narodené a mesiaci, tak sa podľa toho môžete skontrolovať. Ja mám taký pocit, že asi to už všetky viete, keď ma to sledujete a som vravela o tých znameniach už toľkokrát. A ja to niekde proste napíšem, aby ste si to tak mohli pozrieť. No. A keď ste ostatné znamenia, bivol, zajac, had, koza, kohút a prasa, tak tam máte yin. A toto sú mesiace proste iné, než tie, o ktorých som hovorila. No, asi to bude trošku zložitejší koncept, keď to nemáte priamo v kalkulačke, ako mám ja, ale tak ako len som vám tým chcela povedať, že sa to dá proste ako zistiť, aký máte energetický typ. A je dobré toto vedieť, pretože nielen v rámci nejakej ročnej predpovede,
ale aj v kontexte toho života, ktorý vediete. Pretože ako som vravela, youngi ľudia sú takýto majú ten prístup k životu a tí noví ľudia naopak potrebujú viacej času. Je pre nich lepšie, ak majú viacej času a priestoru, aby si premysleli do detailov viacej hlbšie, než akoby zmenia svoj život, než začnú robiť nejakú prácu alebo aktivitu. Majú radi proste taký pokojnejší prístup k životu. A z pohľadu tých youngových sú tí yinoví vlastne pomalí a možno až leniví. A medzi tým sú samozrejme harmonickí ľudia, ktorí to majú tak pol na pol a pre nich je fakt dôležitá v živote tá rovnováha. No, tomuto sa venuje čínsky horoskop. Ja ho milujem, je to veľmi jednoduché. A veľmi mi to pomohlo v živote uvedomiť si, aký z týchto typov som ja a že by som naozaj nemala sa chovať ako niekto iný, ako niekto, kto nie som proste ja. To by nebolo dané. Tak. Poďme na tie znamenia. Prvé znamenie, o ktorom budem hovoriť, je samozrejme potkan. Potkan je vždycky prvým. Ľudia majú potkana, ak sa narodili v roku 1960, 72, 84, 96 a ďalšie násobky 12. Už to je potom roku 2000 ťažšie spočítať. A tiež, ak ste strelci, ak máte mesiac narodenia, ktorý odpovedá viacej menej strelcovi. Potkan je v ročnom konflikte s koňom, ale to nemusí znamenať nič zlé. Je to iba príprava na to, že ten rok bude pre vás taký akoby transformatívny. Je tam možnosť tej veľkej zmeny. Či už je to zmena životnej cesty alebo kariéry. Čo sa týka kariéry a pracovného zamerania, tak potkan tam má tento rok obrovský potenciál, aby cez tie turbulencie roku prišiel možno na nový smer, akým chce pracovať, čo chce, aké je to jeho povolanie. A prídu mu tam z toho i peniažky. Pretože to, že to potkaný akoby v tom ročnom konflikte neznamená, že nebude mať nič dobré pred sebou. Naopak. Keď ste tí potkaní, ktorí tam pociťujú, že máte nejakú krízu, tak je skvelé nepokračovať v tom, čo s vami ďalej nesúladí, vziať si ten čas, aby ste našli svoju novú víziu a keď sa na tú novú cestu vydáte, tak sa vám rozostúpia vody a vy prídete do zemne zaslíbené. Kde je tá hojnosť? Sledujem to celý rok, ako sa darí mojim potkaním blízkym. Môj manžel je potkal, moja kamarátka blízka je potkal, klientky sú potkanice. A to nie sú tí ľudia, ktorí popisovali, že majú hrozný rok a že s tým koňom bojujú. Vôbec nie. Takže ako buďte úplne v pohode. Rovnako buďte v pohode, ak ste bývoli ako voči budúcemu roku, pretože rok kozy, bývol, tiež afinita, opak. Vôbec nemusí byť nič zlé. Čo konkrétne má potkan vo svojom ročnom horoskope? Tak má tam schopnosť nadhľadu nad situáciami, ktoré sa mu dejú a má tam pomoc a vedenie, ktoré mu pomôže nájsť novú cestu. Z toho negatívneho pohľadu alebo z nejakých víziev tam potkan má prekážky, ktoré musí prekonávať, čož ale nie je nič zlé. Proste musí sa viacej snažiť, byť viacej vedomý a i voči sám sebe proste vedomý. Aby tú prekážku prešiel tak, ako je to pre neho príhodné. A potom je tam určitý tlak na rozhodnutie, na zmenu zažitej cesty a je tam tiež určitá osamelosť. Ja to ale vnímam pozitívne, tú osamelosť, pretože v tom odstupe od toho diania si môžete prejsť nejakým očistným procesom, nejakou katarziou, prehliadnúť situácie a vzťahy a zväzky, v ktorých žijete. Takže je dobré byť niekedy sama a mať priestor sa zamyslieť nad tým životom. Potkaní by si v tomto roku mali obzvlášť dávať pozor na oheň, čo sa myslí na možnosť očarovania, toho, že vás niekto oklame, podvedie,
že vám podsunie niečo, čo nie je vaše. A tiež si má dávať potkan pozor na financie, v zmysle, aby neutrácal, aby nemíňal viacej, než sedí s jeho plánom. Potkany milujú peniaze, rady ich zarábajú, ide im to veľmi ľahko, dokážu vyčmuchať skvelé príležitosti a dokážu ich aj míňať. Ale tento rok je dobré míňať peniaze na svoje zdravie, hej, ale nie na iné veci, ktoré nie sú potrebné. Takže pozor na peniažky. Čo je ale pozitívne pre potkana, aby som to ako vyťahla a zvýraznila, je naozaj oblasť kariéry, pracovného posunu, a možnosti zarobiť peniaze a vykročenia na novú životnú cestu, na nový smer. Aby som bola detailná, tak váš ročný horoskop sa potom ďalej odvíja, povedzme, aj od vášho osobného čísla, ktoré už je teraz fakt ťažšie ako by tu načrtnúť, ako vlastne máte tie osobné čísla. Len chcem povedať, že disciplína ročného horoskopu je veľmi hlboká a komplexná. Tým sa dostávam k druhému znameniu, ktorým je bivol. Bivol, keď potkám, bol na 12. mieste, 12. Ale ako nie v rámci toho, že je to zlý a nešťastný rok, ale akože tam má veľa tých víziev, hej. Treba sa proste obrácať. Ako do lepšie by to mal robiť, než potkan mršný malý hodavec. Keď sme pri tom druhom mieste, tým je bivol. Je na druhom mieste z 12. To je úžasné umiestnenie, obzvlášť v kontexte posledných rokov, kedy bivoli mali ten minulý rok 25 veľmi náročný, veľmi smutný, osamelý a melancholický. Bolo mi ľúto každej ženy, ktorej som písala horoskop a to sa tam opakovalo. Ale o to viacej vás dúfam poteší, že rok ohnivého koňa je z nejakého dôvodu k bivolom veľmi láskavý a štedrý. Bivol je v tomto roku na vrchole svojej vitality, vplyvu a viditeľnosti. A pokiaľ ste ten bivol, ktorý má možnosť nejakého dopadu vo vašej spoločnosti, vo vašej práci a robíte, vzdelávate, učíte, máte nejaký potenciál rozšíriť niečo svoje medzi ďalších ľudí, tak toto je ten rok, kedy by ste do toho mali oprieť. Moja kamarátka tento rok konečne vydáva svoju knihu, ktorú chystala asi 1 000 000 rokov. Bivol, než niečo urobí, tak to fakt trvá, pretože to musí byť komplexné, hlboké, prepracované, skvelé, proste dielo, ktoré zmení chod tej oblasti, kde sa pohybuje. A keď to urobí, tak ľudia sú šokovaní tou komplexnosťou, ktorú prináša. Ja som hrozne šťastná, že moja kamarátka Anrika Grigerová tú svoju knihu o fontoch, o psychológii fontov vydala presne tento rok, pretože to potvrdzuje čínsku astrológiu. Cheers to that! Tak. Bivol ako znamenie má rád svoj čas na svoje veci, svoj priestor a taký odstup. A tento rok, i keď je tak toľko ohňa, čo je vlastne protikladný element proti bivolovej vode, tak ako má skvelé možnosti, aby sa jeho život mohol zmeniť k lepšiemu. Ak sa zrýchli a pristúpi na to, že tento rok proste nebude stáť a prežúvať nejakú tú trávu, ale proste bude klusať a navštíviť nové miesta. Tak, ako vravím. Vrchol vitality, vplyv a viditeľnosti, tiež rešpekt, zvýšená autorita a ochrana. Ochranou sa myslí, že i keď sa stane niečo negatívne, nepríjemné, tak sa niekto o tých bivolov, niekto sa o vás postará a vyrieši to. A dopadne to dobre. Tak. Negatívum, ktoré ľudia na rodinnom znamení bivola tento rok majú, sú ľudia, ľudské vzťahy, možno nejakí malicherní ľudia, ktorí by ich sťahovali dole a odrádzali by ich od toho veľkého diela. A podobne ako potkán, tam tiež majú možnosť nejakej finančnej pasce, do ktorej by sa mohli chytiť, obzvlášť v súvislosti s tým, ak by ručili svojim menom, svojim majetkom
za majetok a veci niekoho iného. Tam je taká tá konkrétna formulka. Tak. Čo ale je najlepšia oblasť pre bývalov tento rok? Tak samozrejme tá akademická tvorba, vzdelanie, učenie, ale tiež rozvoj kariéry ako takej, prísun peňazí a hojností a tiež proste radosť. Bývali tam tento rok majú radosť, že k ním príde, že ich proste zahalí. Moc krásne. Ďalšie znamenie, na ktoré sa pozrieme, je tiger. Tigra má človek, ak sa narodil v roku 1974, 86, 98, 2010. Nepredpokladám, že by tu bolo veľa ľudí narodených po roku 2005, povedzme. To je taká moja hranica mojich sledujúcich klientiek a tak. Takže skončíme im pre 2010. Tak. Tiež tigra máte vo svojom horoskope, ak ste vodnár, ale na inom riadku robí to iné veci. Tiger má tento rok veľmi krásny aspekt s tým koňom, ktorý sa nazýva 3 harmónie. A majú to vždycky znamenia, ktoré sú v kamarátskom trojuholníku s tým vládnúcim znamením. Pretože máme rok koňa, jeho kamaráti sú tiger a pes. Takže kôň, tiger a pes majú tieto 3 harmónie. Čo to znamená? 3 harmónie sú kladný aspekt, ktorý vám dáva prednostné právo, prednostný prísun nejakým informáciám, ktorými si môžete polepšiť, alebo nejakej prednostnej ponuke. Niekto vám niečo ponúkne ešte predtým, než sa dostane na ten trh a uvidia to všetci ostatní. Alebo sa k vám dostane nejaký nápad predtým, než ho chytí niekto iný a využije ho a rozvinie ho. Proste je tam nejaký VIP prístup. To je super. Pre tigrov tiež veľmi príhodné tento rok sa vzdelávať alebo vzdelávať ostatných a pracovať s týmito informáciami a buď si ich získať pre seba a naučiť sa niečo nové, čo sa potom dá zmonetizovať a speňažiť, alebo môžete učiť iných ľudí niečo prospešné, čím si oni môžu polepšiť svoj život a za to vám zaplatia. Pretože aj pre tigra je oblasť kariéry, práce s ľuďmi a peňazí veľmi šťastná tento rok. Tiger sa ale umiestnil na 11. predposlednom mieste v celkovom zozname 12 znamení a to z toho dôvodu, že tam má aj dosť takých tých negatívnych konotácií. A najvýraznejším z nich je určite ohováranie, možnosť poškodenia mena, také tie ťahanice s ľuďmi, žabomyšie vojny, neporozumenie si a tak podobne. A tiež tam tigrom môže hroziť strata životného smeru. Ale ako tým sme asi ovplyvnení všetci v tom roku koňa, ktorý proste dbá naozaj na to autentické prežívanie seba, svojho života. A keď to človek tam nemá, takto silne aktivované, tak o to viacej mu to tam hapruje. A tiger je práve to znamenie, ktoré si s koňom v tomto veľmi rozumie. Proste charizmatický, magnetický, slobodomilujúci. A keď nie je na svojej správnej ceste a nežije tak, ako by chcel, tak to o to viacej pociťuje práve v tomto roku koňa. Takže tak. No, ak je to váš tigri prípad, tak si pozrite prvé video a pripomeňte si všetky tie veci, ktoré som vravela, ako sa z toho slabého plamienku dostať a ako zase zažehnúť ten svoj vnútorný oheň. A pokračujeme so zajačikom. Zajacov, ktorých sa najviac táto predpoveď bude týkať, budú, predpokladám, ročníky 1963, ale ešte viacej 75 a 87. Konkrétne ročníky 75 a 87, čiže drevený zajac a ohnivý zajac, to v tomto roku budú mať veľmi krásne spojenie s tým koňom. A je to z toho dôvodu, že vaše elementy sú si harmonické. Obzvlášť ten ohnivý zajac, pretože je to ohnivý zajac, ohnivý kôň, tak to môže byť ešte lepšie. Pre zajacov tento rok
vás usadil na 3. mieste z 12, čo je nádherné hodnotenie. A ja by som povedala, že tie znamenia, ktoré sú na tých prvých 4-5 miestach, to majú najlepšie. Potom to je také ako fajn. A tie posledné 3 miesta, povedzme, že treba si dať väčší pozor na svoje aktivity. Ale čo prináša zajačikom rok ohnivého koňa? Je určite zvýšenie poptávky. Ako to povedať slovensky? Myslím, že dúfam, že to väčšinou Češky pozerajú. Už sa mi niektoré slovíčka po tých 20 rokoch v Čechách naozaj mýli a vypadli mi z hlavy. Proste zajace pôjdu na odbyt. Z nejakého dôvodu, ktorý tá čínska astrológia popisuje, budeme proste neodolateľné. Teraz som sa preflakla, aké je moje znamenie. Ale tak ja myslím, že vy to už viete. Zajac má totižto vo svojom ročnom horoskope takú vec, ktorá sa nazýva broskyňový kvet, ktorá zvyšuje príťažlivosť toho človeka, ktorý ho nesie. A človek to môže mať i vo svojom ročnom horoskope, ale aj vo svojom osobnom životnom horoskope. A tento rok to proste osvietí všetky zajace. Takže pokiaľ máte nejakú možnosť účastniť sa spoločenských stretnutí, chodiť tam, kde je viacej ľudí, tak to rozhodne urobte a odvážte sa hovoriť o sebe, o svojich plánoch, snoch, o tom, čom ste dobré a nasmerujte na seba ten pomyselný reflektor toho roku, pretože vďaka tomu môžete prísť k skvelým príležitostiam. Keď budete o sebe hovoriť, dáte o sebe vedieť, tak na tej druhej strane niekto si vás nájde a ten niekto po vás túži. Túži nájsť človeka, ktorý je taký ako vy, má vaše schopnosti a váš prístup k životu. Takto prosím vás tomu vesmíru uľahčite, aby vás mohol obdarovať hojnosťou, ktorá tu tiež je. A otvorte ústa, viete ako sa vraví, lína huba hola nešťastí. Otvorte ústa, pomenujte sa, ukážte sa a otvorte dvere tým príležitostiam. Ďalej tu zajace v ročnom horoskope majú aj šťastie, ochranu, pomoc od ľudí alebo entít, alebo pomoc v situáciách, ktoré by mohli dopadnúť horšie, tak dopadnú lepšie alebo dopadnú super, keď sa odvážite ísť do toho. Zajace sú také ako opatrnejšie, radšej hrajú na istotu a v tomto ohnivom roku je lepšie hrať trošku vo väčšom štýle, pretože to šťastie je vám naklonené. Zajace tu potom majú najlepšie možnosti, ako môžu zlepšiť svoje vzťahy, svoje zdravie, svoju kvalifikáciu v rámci štúdia a ďalšieho vzdelávania sa a tým si tiež môžu polepšiť vo svojej kariére a v príjme peňazí. Odvrátenou stranou, ktorú ten rok koňa prináša, môžu byť nejaké nedorozumenia slovné, kedy vy niečo vravíte, nejako to myslíte a druhá strana to pochopí nejako inakšie. Obzvlášť tejto vznetlivej dobe, kedy stačí natočiť nejaké reelsko, niečo niekde povedať a sa to niekto chytí a úplne to prekrúti, tak je toto obzvlášť jednoduché. A čo som si robila taký ako prehľad, čo tam jednotlivé tie znamenia majú z toho detálnejšieho čínskeho horoskopu, tak to tam má proste dosť znamení. No jo, musím byť opatrnejšie. Ale zase, ako vravím, i keď to situácia môže vyzerať najskôr nedobre, tak tá vaša ochranná hviezda vám pomôže dobre to zvládnuť. Tak. Ďalšie znamenie je drak. Draci sú narodení v roku 1964, 76, 98 alebo 2000. Povedala by som, že najviac to bude mať drakov z roku 76, čo je ohnivý drak, a drakov z roku 88, čo je zemský drak. A ten zemský drak to v tomto roku bude mať niečo jednoduchšie, pretože má tam ten element zeme, ktorý prináša stabilitu v týchto nepokojných dobách zmeny. Drevený drak, teda ohnivý drak roku 76, tak tohoto volá naozaj do veľkej hry, nebáť sa, rozohrať to, ale byť aj pripravený na najnepríjemnejší aspekt, ktorý na tomto roku pre draka je. Drak tiež to umiestnil na 8 z 12 priečok. A tá negatívna záležitosť
je v, v nestabilite a v nepredvídateľných zmenách. Preto, ako vravím, ten zemský drak v tomto má jednoduchšie, lebo sa na to vie lepšie adaptovať. Ale môže to spočívať aj v neporozumení, podobne ako to mal zajac predtým, aj tiger predtým, to tam mali tiež drevené znamenia. Možno to bude tým. Ale také ako veci typu poškodenie mena, ťahanice o záležitosti právne, kto mal skôr aký firemný názov, obchodnú značku, kto komu okopíroval projekt alebo podobné veci. A proste nejakí malicherní ľudia snažiaci sa utrhnúť si svoj kúsok slávy na niekom úspešnom. Takže ak ste úspešní draci, tak asi viete, o čom hovorím. To je negatívny vplyv, ktorý na tomto roku drak má, ale má tam aj veľa krásnych aspektov. A ten najväčší, najkrásnejší aspekt súvisí s liečením. Pre draka pokračuje liečenie psychického a fyzického tela už od minulého roku 25, čož bol následok náročného exponovaného roku 24, ktorý bol rokom draka. No a v tomto roku to liečenie neznamená, že by draci mali 100% nepriestrelné zdravie, ale znamená to, že možno zistíte, že máte nejaký problémčok, ešte predtým, než ten problémčok prerastie do problémov. Takže máte informácie dopredu, ako sa vyzdraviť, ako sa vyliečiť, ako sa uzdraviť, predtým, než to môže prerásť niečoho horšieho. Tento rok je pre drakov vhodný rok ísť na nejakú operáciu, povedzme aj takú, ktorú dlhšie akoby odkladáte, nie je úplne urgentná, že áno, ale pomohla by vám v rámci zlepšenia toho zdravia. A operáciou myslím nejaký ako zásah do toho tela. Či je to akupunktúra, alebo nejaká operácia kolena, vytrhnutie osmičky, alebo niečo podobné. To tým ako myslím proste zásah do tela. A s týmto je spojená aj taká vec, ktorá sa nazýva bože, z toho prekladu. No proste niečo ako ostrý nôž. A ten súvisí s tým pozitívnym aspektom, že je to vhodné ísť na tú plánovanú operáciu a postarať sa o svoje telo takýmto väčším zásahom, ale tiež je tam možnosť, že sa zraníte nejakým ostrým predmetom, že sa porežete alebo niečo podobné sa vám stane. Neplánovane samozrejme. Tak, ale drak má tento rok naozaj veľa želiezok v ohni. Je tam pre neho skvelá záležitosť, ktorá sa nazýva zvýšenie vplyvu, aj rozšírenie vplyvu, tej viditeľnosti a dosahu. A pokiaľ vaša práca obnáša tvorenie nejakého obsahu alebo učenie, prednášanie, vy niečo tým ľuďom predávate, tak toto pre drakov naozaj skvelý rok. Oprieť sa do toho a robiť to vo väčšom množstve ako doteraz. Ak sa cítite osamelé dračice, tak týmto rokom to skončí a budúci rok už to bude oveľa lepšie. Preto tu je veľká linka ukončovania partnerstiev, vzťahov a mohla by som hovoriť ďalej a ďalej, pretože mi tam teraz naskakujú jednotlivé tie veci, ktoré som písala do tých ročných výkladov mojim dračím klientkám a moja myseľ niekam idem. Dobre, budeme pokračovať s hadmi. Hada máte vo svojom horoskope, ak ste bík, potažmo, ak ste sa narodili v roku 65, 77, 89 alebo 2001. Ročník 77 je ohnivý had, a ročník 89 je zemský, hlinený had. Ako som vravela, rok hada, tu bol ten minulý, to bol rok zvýšenej pozornosti o vaše záležitosti, o vás ako o človeka, o váš projekt, taký akoby väčší, povedzme, i viditeľnosť, i s tým spojený tlak. Takže tento nasledujúci rok je pre hadov skôr rokom odpočinku a tej konsolidácie. No, len s tým, že je to teda rok ohnivého toho koňa, tak asi vás to aj tak bude inšpirovať a motivovať študovať, čo iného už hadi robia, než študujú, rozvíjať sa a nenechá vás to úplne na pokoji.
ale pretože na prvom mieste u hada tento rok je zdravie, zdravotný aspekt, uzdravovania sa, odpočinku, väčšej harmónie, mysle, duchovných záležitostí duše alebo aj toho tela, tak toto by som povedala, že by mala byť taká tá top priorita pre hadov v roku 26. Starať sa o seba. A potom tam majú hadi priaznivé hviezdy na podnikanie, na zvýšenie alebo navýšenie reputácie, rešpektu, vzostupu a takýchto vzletných, vznosných vecí. Hadí, kone, kozy majú teraz veľmi dobrú príležitosť, je to 3 roky, 26, 25, 6, 7, pretože sú to roky ohňa a sú to ako, tie roky s vami v niečom sa dobre rezonujú, takže je dobré byť taký priebojnejší, hej. Odpočívať sa bude inokedy. Teda samozrejme je to celý rok, potažmo 3 roky, takže i priebežne treba odpočívať, ale akoby takéto hlavné nastavenie chcem povedať, že má byť také odvážnejšie, priebojnejšie skôr. Veľmi krásny aspekt, ktorý tu hadi majú tento rok, je spojený s jedlom, a to konkrétne v tom zmysle, že spoločenské akcie a udalosti, kde sa to točí okolo jedla, kde sa podáva nejaké dobré občerstvenie, prípadne vy môžete urobiť nejakú akciu, kde bude to dobré jedlo, občerstvenie, vám prinesie tie najlepšie príležitosti. Je to veľmi krásny aspekt, ktorý si myslím, že taký akoby veselý a hravý, pretože není to nádherná predstava, že najviac príležitostí si môžem sama vytvoriť tým, že urobím party, pozvem tam ľudí, budeme sa o niečom baviť distingovane a na úrovni, pretože čo iné hadi vedia, než byť kultivovaný a múdry. A z tohoto, čo mi ide prirodzene, vytvoriť skvelú atmosféru, mi hadovi prídu tie možnosti a peniaze. Ja si myslím, že je to hrozne krásne. A vy, milé hadice, keď to už viete, tak urobte nejakú tú party a poďakujte mi neskôršie. To mi napíšte schválne, vyskúšajte to. Pokiaľ vás čakajú vaše narodeniny, že ste jesenné hadice, jesenní hadi, tak rozhodne je to skvelá príležitosť. Tak. A odvrátená strana toho roku jangového ohňa pre nových hadov prináša vyčerpanie, ohrozenie imunity a zdravia. To je to, ako som vravela, že zdravie je tá topka a keď sa tomu nebudete venovať, pôjdete cez svoje limity, tak sa vám to veľmi nepekne vráti. A nikto nechce vyhorieť. Ja viem, že som vravela, že kto v roku koňa nevyhorí, ako by nebol, ale bolo to myslené zo srandy, nikto nechce vyhorieť. No, samé pekné veci by som povedala. A to je had na 9. priečke z 12. Asi to bude tým vyčerpaním, že proste to tempo roku môže byť pre hadov proste príliš rýchle. Tak, už sme v polovici a tým pádom sa dostávame k znameniu koňa. Ako som vravela na začiatku, tak pre koňa ten ročný horoskop neznamená, že keď je to váš rok, tak všetko vám pôjde z cesty a budete mať iba samé pozitívne zážitky. Tak to nebýva. Ten rok, ktorý je váš, i ten rok, ktorý je opačný, môže byť niečím veľmi, veľmi výnimočný a transformatívny z toho pohľadu spätne v rámci vašeho života. Pre koňov rok koňa znamená proste viacej vecí k riešeniu, viacej prekážok, cez ktoré môžete skákať. Keď vás baví skákať cez prekážky, tak super, je to váš rok. Ešte by som mohla zmieniť, že koňa máte vo svojom horoskope, ak ste blíženci, cca, tam to vždycky o pár dní, na začiatku, na konci trošku ako nesedí, ale od toho máme tabulku na mojich stránkach, mrknite na to. A tiež máte koňa z vaše ročné znamenie, ak ste narodené v bujarom roku 66, ohnivý kôň, v roku 78 zemský hnený kôň a v roku 90, čo je kovový kôň. A potom ešte rok 2002. Ale nepredpokladám, že by som tu mala nejaké mladé 24-ročné kolčendy, ktoré ma sledujú. Bože, to bolo trápne.
Boli to pekné roky. 24. rok, výzvam, druhý návrat vašeho znamenia. Na zdravie. No, kôň sa z tohoto titulu náročných situácií umiestnil na 5. z 12 miest. Čo už nie je také strašné, ako som vravela, tých prvých 5 miest je fajn. Možno i 6. Najväčší úspech, ktorý kôň v tomto roku, na ktorý môže ašpirovať, sa týka kariéry. Kôň má v tomto roku spojenie s veľkovojvodom Jupiterom a Jupiter ako planéta šťastia sa navracia každých 12 rokov do svojho znamenia. Takže keď teraz spojím klasickú astrológiu a čínsku astrológiu, keď je návrat Jupitera do vašeho znamenia, tak sa ľahšie preplávate životom. Jupiter je planéta šťastia, expanzie a hojnosti. Nemusí to byť úplne jednoduché, ako som vravela, ale je to tam. A kto sa bude viacej snažiť, bude tam mať to úsilie, tak toho viacej získa. Tak. Tento aspekt veľkovojvody Jupitera tiež súvisí s nejakými špeciálnymi ponukami, ktoré vám môžu prísť a spadnúť do lona. Alebo nejakou rolou, do ktorej môžete už dorásť, dospieť. Alebo vám to niekto ponúkne, nejakú dôležitú úlohu. Tiež je tu pre koňov, pretože oheň je to, z čoho ste zrodení, a nárast pozornosti a záujmu o vašu osobu, o to, čo učíte, o témy, o ktoré sa zaujímate. A možno si uvedomíte v priebehu toho roku, že sa vám akoby rozostupuje tá cesta, to krovie. A že keď robíte nejakú vedomú akciu, tak z druhej strany vám niečo príde na pol cesty a pomôže vám. Pre kone by som povedala, že tento rok by mali byť odvážnejšie ešte, než sú. Neviem, čo tu mám za zápis. Pišula stroj času. Prišiel tvoj čas, OK. Stroj času, OK, dobre. Teraz sa ukáž, no tak o tom som už hovorila. Pre koňov je tento rok sa otvára akoby možnosť zmeny svojej životnej cesty, keď budú pozorné k znameniam, ktoré im chodí z okolia, znamenia vesmíru, tak podobne. A je možnosť, že objavíte niečo, čo tam doteraz ani ste nevedeli, že by tam mohlo byť, alebo ste potom túžili a prišiel ten váš rok, ten váš návrat, aby ste sa dostali o tú úroveň vyššie. Hej. Mne sa páči veľmi ten koncept cykličnosti času, s ktorým pracuje tá čínska astrológia. Vlastne celá astrológia je o návrate, sa viete točia furt do kolečka. Ale nie, že by sa s tým návratom to dostalo na tú rovnakú úroveň ako predtým, keď to tam bolo, ale my sa vlastne posúvame o špirálu vyššie a vyššie. Takže jedno kolečko proste smeruje takto, že sa to stretne a potom to smeruje zase ďalej. Tak koni majú teraz ten vstup do toho vyššieho poschodia. Tak, odvrátená strana roku koňa pre koňov prináša zvýšené nároky i nejaké vnútorný pocit sebatrestania, že veci nie sú také, aké by ste chceli mať. Zvýšené nároky proste na tú psychiku toto ustať. A tiež potenciálne strety s úradmi. No, ak sa vás to týkam, tak mi napíšte, urobím si čiarku, že to sedí. Tak. No a po koňovi sa už chystá na štartovacú čiaru kozička, pretože po roku koňa prichádza rok kozy. A to znamená, že pre kozu je ten rok 26 začiatkom niečoho, čo sa naplno rozvinie v tom jej kozom roku 27. Kozu máte vo svojom horoskope, ak ste narodené v roku 67, s tými som sa moc nestretla vo svojom živote a práci, ale som obklopená úžasnými zemitými, zemskými hnenými kozičkami z roku 79 a báječnými kozami roku 91. Zdravím vás, kozendy moje. A teda rok 2003, to je vodná koza. Tak, a koza sa umiestnila na
prvom mieste z 12, koza to vedie. Ak by som vedela robiť tie srandovné emotikony a pohyblivé gify do videí, tak by som teraz urobila jaj, a taký ohňostroj by sa za mnou urobil. Ty kokos, to by som mohla niekedy vyskúšať. Na to má čas. No. Pre koza môže tento rok byť pri začiatku niečoho veľkolepého a dôležitého, či už pre širší svet, komunitu, v ktorej proste žijete alebo sa angažujete. A koza sa rozhodne angažuje v živote, v žití a byti ostatných. Alebo tiež niečo veľké sa môže začať tento rok pre vás vo vašom osobnom živote. Či je to nejaký nový srdcový projekt, vízia, nové bývanie, alebo nový vzťah, nové partnerstvo. Niečo proste ako tento rok, to bolo, keď si spätne budete pozerať, čo ste robili v ktorom a ktorom roku, tak rok 26 bude, toto to bolo. Tak, koza má nádherný aspekt, ktorému je na prvom mieste, ktorý sa nazýva slnko. A byť partnerkou slnka znamená, že ste na úrovni tej hlavnej energie, čo sa proste deje. Keď majú kone, tigri a psi, ale ten trojuholník harmónie, tak oni dostávajú špeciálne príležitosti. Hej. Ale koza je zároveň tým, odkiaľ to prichádza, takže to je ešte lepšie. Takže ako tu je otázka, ku komu sa pridať, kto je to vaše slnko, kto môže generovať tie príležitosti pre vás. Koza ako je nové znamenie, je pre ňu určite dobré, keď nie je na to sama a má niekoho, s kým môže zdieľať a hlavne s kým môže rozprestrieť povinnosti, ťažkosti, ktoré sa v živote proste nastanú a má proste niekoho vedľa seba. A ďalší aspekt, o ktorom som sa už vravela, pre kozu v tomto roku sa nazýva nahodenie sedla. Koza vlastne si nájde toho koňa, ktorý ju niekam povezie a nahodí to sedlo. Potom už môže vykročiť. Takže kozičky by tento rok mali byť pozorné, čo sa okolo nich, alebo hlavne v nich deje, aby to neprešvihli. No zase, keď to prešvihnete, tak asi to ešte nemalo byť. Počkajte si do budúceho roku, ktorý je váš rok, váš 48. rok alebo 36. A potom sa porozprávame, čo to bude. Tak. Odvrátená strana týchto pozitívnych vecí súvisí s určitou prázdnotou v sebe, ktorú môžu kozy zažívať. Pocity spojené s melanchóliou, s takým akoby smútkom, takou prázdnotou. Akože sledujete na Instagrame, ako sa ostatní majú skvelé, jazdí na dovolenky do Dubaja, a chodia na liposukcie, deti odrástli a majú na všetok čas, pretože deti nemajú a neviem, všetko možno človek môže závidieť. To som nehovorila z vlastného života, ja nechcem ísť do Dubaja, ale proste chápeme sa. Sledujeme sociálne siete, kde všetci ľudia, tí, ktorí nám niečo nepredávajú, zdieľajú to najlepšie zo svojich životov a tí, ktorí nám niečo predávajú, tak to ešte vyšperkujú, prípadne to urobia s nejakou aplikáciou generatívneho obsahu, takže to nie je ani skutočné. A my na to pozeráme a vravíme si, môj život je taký dlý, nezaujímavý. Človek je z toho smutný. Ako som vravela včera, zablokovať, vymazať, odsledovať čokoľvek. Najdôležitejšia vec v roku koňa je udržať si dobrú náladu a cítiť vďačnosť za to, čo mám a zveľaďovať si to. Či sú to vzťahy a viacej tráviť čas so vzťahmi, vo vzťahoch s našimi blízkymi. Či je to zdravie, si sa venovať zdraviu. Alebo keď máte dobrú prácu, podnikanie, tak to robte ďalej, trošku to pridajte, trošku plynu a odtiaľ vám bude generovať sa tá hojnosť. No, proste dobrá nálada je základom alfom a omegou. Nielen pre kozy, som si trošku odskočila. Takže ak to cítite, tak si predstavte, že ten váš vnútorný ohienok treba niečím nakrmiť, aby zase vzplanul a vzrástol. Takže robte veci, ktoré vám v dospievaní počas vašeho života kedy robili radosť.
A tým si ten oheňok zvýšite. Tak, ďalšie znamenie je opica, tá sa umiestnila na peknom 6. mieste z 12. Opicu máte vo svojom horoskope, ak ste levi, a prípadne ste narodené, teda hlavne ste narodené v roku 68, v roku 80 a roku 92. 94. A tieto 3 roky, 68, 80, 92, mám veľmi skvelé klientky, ktoré týmto zdravím, ak sa pozeráte, tak kočky, myslím na vás. Taký veľký akoby záber, že väčšinou tie znamenia mám akoby tých 24 rokov, ale ako tuto mám klientky všetkých týchto 36 rokov, čož mi príde hrozne super. To je výhoda toho, že človek starne a má väčší záber, viacej skúseností, viacej kamarátov, viacej skvelých klientiek s skvelými projektami. A opice rozhodne majú skvelé projekty. A ako som vravela, opica je v polovici tej pomyselného rebríčku a tento rok má najpozitívnejšiu vec, ktorá sa nazýva nebeský kôň. Keď mala koza na hodenie sedla, tak to je príprava na niečo, ale nebeský kôň už znamená, že už ste v pohybe, už sa veci hýbajú. Ten rok nebude pokojný, bude sa meniť a čím viacej príjmete tú zmenu a pôjdete s radosťou vpred a pripravíte si dobré topánky a pitný režim a tak, budete v tom pohybe, tým viacej šťastia budete generovať. Pretože v tom pohybe opica môže premeniť tie svoje žetóny na výhru. A či to cestovanie v rámci nejakých voľnočasových aktivít, ako svojich osobných, cestovanie alebo návštevy nového mesta, kamarátiek, alebo sú to pracovné akcie, niekam sa vypravíte, tak tam v tom cestovaní niekam je pre vás to zlato ukryté. A nemusí to byť iba peniaze, môžu to byť nejaké skvelé uvedomenia, nové kamarátstva, vzťahy a možnosti, ktoré sa potom prejavia až neskôr. Opica má veľmi krásny aspekt vzdelania a vzdelávania sa. A či už sa môžete rozvíjať same po vlastnej ose, niečo študovať ďalej a rozširovať si svoju kompetenciu, rozširovať si svoju úroveň vzdelania, ak som povedala, alebo môžete niekoho ďalšieho učiť a predávať tú svoju múdrosť ďalej. Tak je to veľmi príhodný rok pre vás. Podotýkam, že rok opice je hneď po roku kozy, takže v roku 28 je rok opice. Tak ako berte to tak, že sa už vy budete chystať zase ako do toho, na to výslnie. OK? 28 kočky. Obzerajtená strana tohoto rýchleho jangového roku pre opice prináša veľa zmien, ktorým sa treba prispôsobovať, ale kto iný k tomu má lepšie nakočenie než práve opica s tou jej hpitou, bystrou mysľou. Ale pre opicu je tento rok veľmi transformačný. Nikdy neviem, či je to transformatívny alebo transformačný. Milé opičky, napíšte mi, keď to viete, poučte ma. A obzvlášť súvisiaca transformácia s tým, že čo sa vo vašom živote ukončí a možno to príde nečakane a možno k tomu dospejete, ale bude to spojené so smútkom, nejakým ukončením. Urobte si rituál ukončenia, vzdajte úctu tomu, čo ste spoločne zažili s tou vecou, ktorá sa končí. Obetujte jej niečo na vzdanie tej úcty a túto kapitolu proste uzatvorte a choďte ďalej. Tak, posledné znamenie je kohút, ktorý má veľmi dobré spojenie s rokom koňa. Kohúti ste, ak ste sa narodili v roku 69, 81 a 93. Čiže ďalší krásny prípad, kedy môžem povedať, že mám také skvelé klientky proste z 3 generácií tých znamení. Od roku 65 do roku 2005. Wow, 40 rokov. Moje klientky majú rozsah 40 rokov. To je boží. Ja mám také dáta spracované, viete. Tak, kohút sa umiestnil na 4. z 12 miest, čo je super. A najpozitívnejší aspekt, už dlho sedím na zadku, tak na to tu tlačí, ktorí kohúti majú, sú
taká ako podpora toho roku, i keď prináša veľa zmien. Pre kohútov je tento rok veľmi príhodné venovať sa nejakým spirituálnym, duchovným technikám, alebo teda je tam ten aspekt, že vás to k tomu privedie. Môžete si poliečiť veľa vecí na tejto duchovnej a jemne hmotnej úrovni, či už sú spojené s vašou minulosťou, minulými životami, s traumami, ktoré máme, alebo ktoré máte z predchádzajúcich rokov života, akoby takýchto vecí. Máte tam vplyv, ktorý sa nazýva mesiac, ktorý práve s týmto spirituálnym liečením súvisí. Len si dávajte pozor na tých falošných gurúov, o ktorých som hovorila vo vysielaní na roku koňa, aby ste neskočili na háčik niekomu, kto nemá úplne jasné, čisté úmysly. Čo ma privádza k tomu, že háčik je ďalšia hviezda negatívneho charakteru, ktorú tam kohúti majú. A nie je to nič hrozné, je to iba o tom, že na vás môže viacej vplývať to pozlátko, pretože kohúti milujú krásne veci, milujú prepracovaný koncept, radi sa nechávajú unášať. A tí deepfakey, AI obsah, tá reklama masívna, ktorá sa na nás valí z každej strany, práve na kohútov akoby jednoduchšie preklzne cez tie ich systémy. Takže, milé dámy, keď toto viete, tak buďte o to citlivejšie k tomu, čím sa obklopujete v tom svojom prostredí. Či už ako kto vám čo vraví a čím vás ovplyvňuje alebo ťaha na svoju stranu. Alebo v tom online prostredí. Hej? Zablokovať, zmazať, odsledovať. No. Veľmi krásny aspekt, ktorý tu kohúti majú, je tiež liečenie, o tom som teda vravela, ale aj možnosť, že vám niekto pomôže, že vám do cesty príde nejaký dobrodinec, kamarát v núdzi, lekár, ktorý poradí tak ako rozumne, somaticky, holisticky. Niekto vám proste pomôže. A to sa proste hodí. A tiež tento rok môžete harmonizovať svoje vzťahy, zlepšiť vzťahy s okolím, ktoré máte. A môžete k tomu využiť spoločenské udalosti, stretávanie. Je fajn pre kohútov byť trošku odvážnejší, než sú. Väčšinou poznám kohútov, ktorí sú... Krása kohúta spočíva v tom, že je to super pracovitý workoholik, ktorý si naozaj dáva záležať na výsledkoch svojej práce. A to, čo tomu svetu prináša, je proste krásne, prepracované. Je to ako taká detailistická, hodinárska, šperkárska práca. Taká tá titerná, keď niečo vytvárate, drátené šperky, alebo módu, alebo umenie. V tom je sila kohútov. Čo už ale vôbec nie je sila kohútov, je, že sú veľmi skromní, neradi o sebe hovoria, neradi na seba poukazujú, čo je veľká škoda, pretože potom menej skúsení a šikovní ľudia im ukradnú to miesto, len preto, že sa viacej nacpú niekam. A tým ako nehovorím, že iné znamenia by ako nemali o sebe hovoriť, aby mal kohút to miesto, toto je proste o kohútoch. A kohúti by mali o sebe vedieť, že majú vo vienku tú skromnosť. Preto je fajn pracovať na tom, nebyť tak skromný a dovoliť si zabrať viacej miesta v tom svete a zažiariť. Pretože robíte naozaj úžasné veci a malo by sa o tom vedieť. Tak využite ten oheň toho koňa, aby ste si pomohli. Marketing a tak podobne. Tak, a s tým jangovým ohňom tiež súvisí možnosť vyhorenia, prepracovania, obrovskej únavy. Takže, milí kohútikovia, dbajte na odpočinok. Nič nie je dôležitejšie, než to, aby ste boli zdravé. Ja viem, že si toho naberáte na seba 150%, tak prosím vás, uberte iba na 100. 100 stačí. Tento rok stačí iba tá 100. Kohútia 100 je tak 60% iných znamení. Predposledné znamenie je pes. Pes sa umiestnil na 9. priečke z 12.
A psa máte vo svojom horoskope, alebo teda, ak ste váhy, začiatok, koniec toho znamenia si radšej skontrolujte. Ale pes ste, ak ste narodené v roku 1970, 1982, 94 alebo 2006. Tak, týmto zdravím kočky narodené v rokoch 82, 94. Myslím na vás. Tak, ako som vravela, rok koňa prináša partnerský, harmonický trojuholník koňom, tigrom a psom. Pes je ten posledný, ktorý ten trojuholník uzatvára. Tento trojuholník ale neplatí tento trojuholník platí nielen v roku koňa, ale aj vo vašom živote všeobecne, pretože ľudia narodení v znamení koňa a psa sú furt vaši kamaráti, každý ďalší rok. Takže sa spýtajte, kto je keď narodený, ak je to rok 78 alebo 90, alebo 74, prípadne 86, tak to sú vaši kamoši. Choďte s nimi do týmu. Tak. Pes tu má teda tie 3 harmónie, čo znamená prednostný prístup k niečomu dobrému. Čož je super, obzvlášť v spojení s tým ohňom toho roku, ktorý psov ponúka do väčšej akcie. Pes je skôr tak tradicionalisticky založený, má rád, keď veci idú podľa neho, vyhodnocuje si, čo robil v minulosti, optimalizuje svoje úsilie, plánuje ďalšie kroky a tak podobne. Ten oheň tam trošku nabúrava, takže je dobre ísť do toho tak flexibilnejšie. Ale hlavnou témou, ktorú tu psi tento rok majú, tak sú vzťahy. A tým myslím vzťahy hlavne partnerské. 2. Proste vy a on, vy a ona, ako proste jeden na jednoho proste. Môžete proste zistiť, že váš partner nie je taký, aký ste si mysleli, že je. Že odhalí svoju pravú podstatu, že príde bližšie k tomu pomyselnému ohňu, spadne z neho maska a vy uvidíte, aký skutočne je. To môže byť pozitívne alebo negatívne, záleží, ako sa na to pozriete. Z dlhodobejšieho kontextu je určite pozitívne vedieť, že ten váš človek, ktorému ste dali tú dôveru, nie je taký, aký ste si mysleli, takže máte teraz možnosť zmeniť spoločnú cestu. Alebo začať pracovať na tom, aby ste sa niekde zišli. Pretože nie je to iba o tom proste rozchode, ale keď je tam vôľa a chuť byť spolu, tak na tom pracovať. A k tomu vám môže pomôcť tento aj budúci rok. Z pozitívnych aspektov, ktoré tu pes na roku koňa má, tak sú tu inovácie, zmeny, nejaká kreativita a radosť v zažívaní takých tých životných situácií a radostí. Či je to proste v práci, v kolektíve, s kamarátmi, v kamarátskych kolektívoch, alebo tak nejak v živote všeobecne. Proste tam taká prítomná radosť a uvedomenie si, že možno ako málo človeku stačí, aby bol šťastný. Radovať sa z tých malých, menších vecí. Lebo nie je život iba o tom zažívať každý deň euforické pocity. Ako som vravela včera, tak eufória je vlastne extrémna emócia a oslabuje organizmus z pohľadu čínskej medicíny. Zažívať eufóriu každý deň organizmus vyčerpá a veľmi skoro odchádza. Preto ľudia, ktorí zažívajú takéto vyhrotené emócie euforické, tak umierajú mladí. Činou to spôsobia drogy a alkohol. No, tak. Som sa trošku nechala uniesť. Vonku sa smieva a na mňa prichádza taká premýšľavá nálada. Už sa chystá k hodine psa a ja sa dostávam niekam inam. A tento stav mám veľmi rada, pretože v ňom rada niečo tvorím, úvahy, ktoré si potom čítate, alebo horoskopy a tak podobne. Ja mám psa na hodine narodenia a veľmi to so mnou rezonuje tento čas. No. Každopádne, aby som dokončila toho psa ako takého, tak
z tých negatívnych aspektov, alebo tá veľká výzva, ktorá v tom roku 26 pre psov je vzťahového charakteru. Ale tiež tu môžu byť problémy s byrokraciou, melanchólia a proste pocit, že tých problémov je príliš veľa a že nikdy neskončia. A z toho plynúce proste bolesti hlavy. Tak. No a ešte máme posledné znamenie. A tým je prasiatko. Prasiatko sa umiestnilo na 7. mieste z 12, čiže taká príjemná polovica a to prináša taký pohodovejší rok. Jasné, je to rok dvojitého jangového ohňa, proste rýchlosť, veci sa menia, ľudia nedodržiavajú proste čo slúbia, dohody sa bortia, ale to nie je úplne vami, to je tým rokom, za to proste milé prasiatka nemôžete. Tak, ak neviete, či ste prasa, tak spozornite, pretože prasa máte na mesiac narodenia, ak ste narodené v Škorpiónovi, plus minus to obdobie, ale hlavne ste prasa, ak ste narodené v roku 71, 83 alebo 95. A pre prasiatko je hlavnou tou témou toho roku životná harmónia. Ako byť v pohode s tými zmenami, ako byť zdravá v tom, čo sa deje, ako si uchovať svoju súdnosť a psychickú pohodu. A taká krása toho roku spočíva aj v príležitostiach k zažívaniu tej životnej radosti. A v takých tých pekných situáciách bežnej životnej dennej hojnosti. Vo chvíľach s rodinou, s deťmi, v konverzácii s kamarátkou alebo s klientkou, možno s niekým cudzí na internete. Také ako proste malé, pekné veci. A ako som vravela s tými vyhrotenými emóciami, že nie je dobré zažívať tú vyexaltovanú radosť a eufóriu, tak je oveľa udržateľnejšie robiť si kontinuálnu, menšiu radosť každý deň, niekoľkokrát denne, obklopiť sa peknými vecmi. A po tých náročných rokoch, ktoré tu prasa malo, pretože minulý rok 25 ste vy boli v tej konfrontácii proti ročnému vládcovi, tak teraz je to taká ako úľava, vydýchnutie. Tak je dobré si to proste užiť. Tak. Prasiatku to má tiež podporu vo vzdelaní, že sa vy môžete vzdelávať v nejakej oblasti, ktorá vás zaujíma a rozširovať tak svoju proste múdrosť, alebo môžete učiť a predávať vašu múdrosť zase niekam ďalej. Samozrejme, ten oheň súvisí s tým, že je skvelé sa stretávať s ľuďmi, byť v spoločnosti, nebyť sama, pretože prasiatko proste nemá byť samotné. Je to posledné znamenie horoskopu a toho zodiaku čínskeho a jeho úlohou, jeho témou životnou je hojnosť. A jeho témou je rovnováha, ako tú hojnosť proste žiť v rovnováhe, ako ju nie že mať a prežrať sa, ani nie ju nemať a byť nedostatku. Hej? Preto prasa je tam tá životná rovnováha. Takže využite určite príležitosti tohoto roku, navštevujte stretnutia, kempy s kamarátkami a deťmi, výlety, networkingy, kruhy, spoločné akcie a užívajte si to, ako je vám tam dobre. A dávajte si pozor, to je odvrátená stránka, pozor na úniky energie a únavu, pretože ten dvojite ohnivý rok je akoby v konflikte s vašou vodou, môže vás veľmi vyčerpávať. Obzvlášť dajte pozor v novembri tohoto roku, i v decembri, i v januári, pretože už teraz by ste sa mali akoby zachovať tak, zvoľňovať nejakú svoju aktivitu, aby ste si udržali energiu a dobrú náladu a hlavne zdravie a i ku koncu toho roku, ktorý býva pre prasiatka taký ako náročný. Tak. Tým som sa dostala na koniec zoznamu 12 znamení. Veľmi ma zaujímalo, ako to sa mi rezonovalo. Určite mi napíšte do komentárov, budem veľmi rada. A ako som vravela včera na prvom dni,
tak vás pozývam do môjho klubu Feng Shui, kde vlastne máme vyhliadky pre znamenia pre ten každý mesiac a môžeme sa tak jednoduchšie prichystať na to, čo sa nám deje za zmeny a čo na nás vplýva. A hlavne také akoby komunitné, zdieľame tam spolu naše životy, naše plány a je to proste fajn miesto, kde človek môže mať kontinuálnu podporu a tak. Ale ak by ste mali záujem, tak pretože tie horoskopy ako nás je to taká komplexná téma, že o tom by som mohla hovoriť oveľa dlhšie, takže by jedno zvieratko malo 3/4 hodiny, ale keď sa bavíme o ročnom horoskope, tak je dôležité proste dať si dohromady všetky aspekty, ktoré máte vo svojom dáte narodenia, všetky vaše znamienka, zvieratka, pretože je tam viacej. Každý časový údaj nesie nejakú vibráciu, ktorú tá čínska astrológia, tá čínska metafyzika pomenúva v nejakom zvierati, v polarite yin yangu a v elemente. A vlastne ja vždy vezmem dohromady to, čo tam je. A ešte lepšie, keď mám nejaké vstupné dáta od tej klientky a viem, čo riešila, čo teraz akoby je aktuálne. Ale to, čo mám najradšej na mojej práci, je, že ja robím tie ročné horoskopy pre moje klientky ako 2., 3., 4. rok. Takže máme tam tú kontinuitu. A ak by ste mali záujem dozvedieť sa, aký je ten váš ročný horoskop, pretože ako som vravila, ten rok koňa bude až do februára roku 2027. Je tam ešte veľa času, ako si ho môžete pohnojiť alebo využiť vo svoj prospech, tak týmto otváram malých 10 miest na vypracovanie osobného horoskopu, pretože nechcem ponúkať väčšiu kapacitu, než som schopná zvládnuť. Tá téma vyčerpania sa dotkla aj môjho života tento rok a preto iba pre 10 z vás je tu táto možnosť za zvýhodnenú cenu, pretože mám 39. narodeniny, tak vám ponúkam zľavu 39% na tento výklad. Za posledných 3 roky, 2 roky, nejakú dobu som urobila, myslím, že tak už 140 by mohlo byť tých osobných horoskopov, plus konzultácie, plus desiatky žien na mojich seminároch, takže naozaj mám veľkú studnicu múdrosti, z ktorej môžem čerpať. Ale chcem ponúknuť iba týchto pár miest pre tie z vás, ktoré spolu rezonujeme a aby to bolo také ako osobnejšie, ako môžeme si ešte potom spolu písať. Nie je to iba, že vy mi pošlete dátum a ja pošlem proste výsledok. Ja sa chcem s vami baviť, chcem vás lepšie poznať, chcem, aby to bolo proste osobnejšie. Takže tu je táto možnosť. No, už sa mi tu smieva, už sa musím približovať k tomu telefónu, aby ma bolo vidieť, čo je hrozne vtipné, sa tak ako nakláňam. Ale verím, že vás toto rozprávanie zaujalo, že ste si odniesli možno nejaké uvedomenie. Ak by to bola iba jedna vec, ktorá zmení trajektóriu vašho života v tomto roku a niečo vám to prinesie, tak to za to stálo a budem rada, ak mi napíšete, čo to bolo. A cítim možno také trošku ako také sklamanie ako zo seba, že asi vždycky toho naberem na seba viacej, pretože ako som začala hovoriť o tých horoskopoch a predstavovala som si ďalšie spojenia, ktoré tam sú, o čom by som ešte mohla hovoriť, čo ma k tomu napadlo, tak mi to také ochudobnené proste príde, tak dúfam, že vy to nevnímate a že vám to bolo užitočné a osožné. Tak, neviem, koľko sme tu dneska boli, pretože som toto video nahrávala na viacej krát, pretože som sa zakoktala niekde a potom ma vyrušil muž s deťmi. Ale teším sa na zajtrajší deň, posledný deň narodinovej oslavy, pretože bude o mojom roku, čo sa mne udialo v roku koňa, a ako ma osvietilo, a ako som vyhorela, ako ma to spalilo, potom ako ma to osvietilo. A dám tam dohromady to všeobecné rozprávanie z prvého dňa o energii roku koňa ako takého a i môj konkrétny horoskop, ktorý pozostáva z niekoľkých znamení a aspektov. A ukážem vám zajtra, ako ja, ako astrologička,
pracujem s týmito predpovediami, ako ich prežívam a ako je to proste prakticky v mojom živote. Tak sa majte na čo tešiť. Tak ďakujem, že tu ste so mnou, milé dámy. Majte sa pekne. Ahojte.